Nehaj ho. Ja som Nehaj ho. to otočil, pridávam, otočil. Takúto hru zbozdňujem. Ja som, skoro som takto iletel. Na to palím. Hejko, radšej trošku pomalšie, dobre? Treba ísť, lebo potom, keď ty hen tak mixuje s volantom, môže sa stať, že padneš. Radšej opatrno. Mne to tak dorobí dobre a ja nepadnem. No ale mixujete potom s volantom. Nabehneš trošku na jamu. Nazadu. Tak. Ja nejdem rýchlo, ve? No len Denko, opatrnočko radšej, dobre? Ja neviem tak. Není podstatné ísť rýchlo, podstatné je nepadnúť. Ale mňa taká muška lenka Keď padneš, tak potom už je dovozené. Rýchlo nejaká muška. Dobrá mašina? Áno. Ukáž sa. A prečo Ahoj, má čau. toľko veľa peniazí? Kto? Dedo. Sa teda na vás. Treba dobre držať volant. Perfektne držať volant. Dobre?